V tomto videu si ukážeme, ako vyplniť správu CBAM v prípade, že ste dovozca a máte k dispozícii skutočné hodnoty emisí od svojho dodávateľa, respektíve výrobcu, ktorý vyrobil dovezený tovar. My budeme nadväzovať na náš prípad dovozcu Importer SRO, ktorý už podal správu za prvý štvrťrok, ale zistil, že v tomto období taktiež doviezol 800 kg cementu z Turecka. Takže si ideme tento dovoz do správy doplniť. Najprv vstúpime do časti Moje štvrťročné správy. A tu už môžeme vidieť, že za prvý štvrťrok je tu príslušná správa predložená, teda v stave Submitted. A keď si ju chceme upraviť, tak do nej vstúpime kliknutím na toto číslo. Pravo hore klikneme na Pozmeniť. OK. Stav správy sa nám zmenil na pozmeňovaná a upravím si ju znovu tak, že si na ňu kliknem a vpravo hore kliknem na Upraviť. Tu už môžete vidieť, že hlavička je vyplnená a teda tu nebudeme nič meniť, iba doplníme ten dovoz. Je potrebné kliknúť na dovezený tovar a tu môžete vidieť naše predošlé dovozy, pri ktorých sme používali štandardné hodnoty emisí. Nový tovar pridáme kliknutím na Pridať tovar. A zadáme základné informácie o dovezenom tovare. Teda najprv zadáme kód tovaru, posledné dve číslice kódu a opis tovaru sa nám automaticky vyplní. Potom zadáme kód krajiny pôvodu, teda Turecko. Následne zadáme colný režim, do ktorého bol tovar prepustený a čistú hmotnosť, teda v tomto prípade 800 kg. Všetky tieto informácie nájde spoločnosť Importer SRO na jednotnom colnom doklade. No a teraz môžeme pridať emisie. V časti zariadenia si znovu zadáme krajinu výroby, teda Turecko. No a keďže Importer SRO má s výrobcom v Turecku dobré vzťahy a má od neho informácie o emisiách a taktiež zistil aj informácie o ňom ako prevádzkovateľovi zariadenia a samotnom výrobnom zariadení, tak si tie informácie pridáme. Pridáme ich kliknutím na Pridať nové. A tu zadáme najprv identifikačné číslo prevádzkovateľa, čo je teda alfanumerický kód, podľa ktorého je prevádzkovateľ evidovaný. A taktiež zadáme názov prevádzkovateľa, kód krajiny a mesto. Potom je potrebné zadať kontaktné údaje, takže zadáme meno a priezvisko, e-mail a telefónne číslo. Taktiež si pridáme zariadenie, identifikačné číslo zariadenia, názov zariadenia a pridáme krajinu, kde má výrobné zariadenie sídlo, teda Turecko. Taktiež môžete vyplniť aj ostatné informácie, ale toto sú všetky informácie, ktoré sú označené hviezdičkou a teda povinné. Teraz sa presunieme na emisie. Znovu zadáme čistú hmotnosť, teda 800 kg. A ako spôsob určenia si vyberieme možnosť Actual Data, keďže máme k dispozícii skutočné hodnoty emisí. A typ uplatiteľnej metodiky oznamovania si vyberieme Commission Rules, teda pravidla komisie. Pravda, že ak váš dodávateľ, respektíve výrobca, použil iné metodiky oznamovania, iné metódy výpočtu emisí, tak si túto možnosť môžete vybrať, ale je potom potrebné v tomto poli špecifikovať, aká metodika bola uplatnená. My si teda vyberieme možnosť Commission Rules
a prejdeme na zadanie hodnoty špecifických priamych viazaných emisí. Túto hodnotu importer SRO získal od svojho dodávateľa cez komunikačný formulár. Na teda záložke Summary Communication si nájde svoj tovar, ktorý teda doviezol od tohto dodávateľa, a tu v časti SEE Direct je hodnota priamych emisí, čiže opíšem 0,888. Je potrebné zadávať bodku, nie čiarku, aby nám to systém zobral. No a teraz sa presuniem na nepriame viazané emisie, ktoré boli vytvorené výrobou tohto tovaru. Znovu vyberiem možnosť Actual Data, teda skutočné údaje o emisiách, a taktiež je potrebné pri nepriamych emisiách zadať zdroj emisného faktora. Na výber tu mám dve možnosti, buď Commission based on IEA data, alebo iný zdroj emisného faktora. Tento emisný faktor, ktorý je založený na údajov IEA, keď si ho vyberiem, tak sa mi automaticky vypíše v tejto časti emisný faktor, lebo sú to v podstate také štandardné hodnoty stanovené. Ak váš výrobca používal iný zdroj emisného faktora pri výpočte, tak môžete si to vybrať, ale je potrebné ten emisný faktor sem potom zadať, presne teda hodnotu, akú použil, a taktiež je potrebné vypísať označenie iného zdroja emisného faktora tu a zdroj hodnoty emisného faktora tu. My teda ideme cez Commission based on IEA data, pretože aj náš dodávateľ nám to vypísal v komunikačnom formulári. Je to táto možnosť. Tu je teda zdroj pre emisný faktor pre elektrínu. A toto D.4a sme si pozreli vo vysvetlivkách, že vlastne to znamená, že išiel teda podľa toho emisného faktora, podľa komisie. Ďalej si vyberieme zdroj elektriny. Toto je potrebné zistiť tiež od vášho dodávateľa, teda toho výrobcu tovaru, aký zdroj elektriny sa pri výrobe použil. V našom prípade receive from the grid. No a taktiež sem zadáme spotrebovanú elektrinu. Znovu idem do komunikačného formuláru. Tu máme spotrebovanú elektrinu, čiže 0,164. Napíšem 0,164. Zoberie mi to iba 2 desatiny čísla. Teraz už máme všetko vyplnené a vlastne automaticky sa nám tu vyplnili špecifické nepriame viazané emisie. Môžem si to ešte skontrolovať, teda vypočítalo nám to 0,07. Idem do komunikačného formulára a v časti nepriame emisie mám 0,072, takže mi to sedí. Túto časť mám už vyplnenú. Presuniem sa na parametre. Tie parametre sú rôzne podľa jednotlivých tovarov a taktiež ich viem zistiť z komunikačného formulára. Presuniem sa takto doprava. V prípade rôznych tovarov by to tu niekde mohlo byť teda vyplnené, ale ja v prípade cementu sa pozerám na tento clinker faktor, teda obsah cementového slinku, čo mi môj výrobca zadal, že 74%. To napíšem sem. 74% to tu už je. No a presuniem sa ďalej. Splatná cena uhlíka, túto časť nevyplňam, lebo od môjho dodávateľa nemám informáciu, že by bola zaplatená v štáte výroby, takže toto nevyplňam. No a teraz idem na doplnkové informácie. Keďže mám podklad od môjho dodávateľa, komunikačný formulár, tak ho sem aj pridám. Stručne popíšem, no a pridám sem ten dokument, vyberiem typ
Vyberiem referenčné číslo, teda vypíšem. Ktoré si určím, no a následne vyberiem súbor. Buď si vyberiem z ponuky v počítači, alebo len súbor preťahnem takto jednoducho sem. No a teraz mám už všetko vyplnené a teda si správu overím. Správa je úspešne overená a uložím OK. Môj tovar už je označený na zeleno, má tu tú fajku, takže všetky povinné polia mám vyplnené. No a teraz už je len potrebné správu upravenú predložiť, takže kliknem na predložiť pozmeňujúci návrh. OK. A správa bola úspešne odoslaná. Vidím v príslušnom riadku, že už má stav submitted, teda predložená. No a keď si na ňu znovu kliknem a pozriem sa, tak už tu mám aj tento tretí tovar.